Predmetom dnešného filmového príbehu je vznik zariadenia opatrovateľskej služby Samaritánka v Žarnovici. Budova Samaritánky na Partizánskej ulici bola postavená v roku 1896 ako obecný úrad. Neskôr to bol miestny národný výbor a od roku 1961 detské jasle. Po zmene spoločenských pomerov užíval vedľajšie priestory úrad práce a hlavnú budovu pobočka Všeobecnej úverovej banky. O poskytnutí priestorov Samaritánke nechajme teraz prehovoriť filmové zábery, pripravené k dnešnému vysielaniu. Samaritánka bola zaregistrovaná 2. júna 2003 na Krajskom úrade v Banskej Bystrici ako nezisková organizácia poskytujúca všeobecne prospešné služby. Jej zakladateľkami boli Eva Moravčíková a Julia Hlavačková. Predmetom činnosti bolo poskytovanie sociálnych služieb v prvej etape formou opatrovania klientov v ich domácnostiach. Súčasne dostala Samaritánka od mesta do prenájmu uvoľnené priestory na Partizánskej ulici číslo 20. Začali sa organizovať rekonštrukčné práce s pomocou obetavých ľudí, čo tam odpracovali nevyčísliteľné množstvo času, za finančnej podpory mesta a štiadrých sponzorov, ktorí prispeli na priestorové a materiálne vybavenie. Začiatkom roka 2004 sa zariadenie opatrovateľskej služby ako významný medzník v živote mesta, v starostlivosti o starých, chorých a osamelých ľudí a ako jedna z prvých lastovičiek v regióne stalo skutočnosťou.
zariadení s počiatočnou kapacitou 10 klientov pre celoročný pobyt a ďalších 5 miest pre denný pobyt si mohla prezrieť verejnosť. Potom sa v ňom stretli pozvaní hostia s tými, čo sa zaslúžili o jeho vybudovanie a boli pripravení na jeho prevádzkovanie. Prvých klientov privítala Samaritánka 1. marca 2004. Taký bol teda začiatok. A aká je súčasnosť? Dnes má Samaritánka kapacitu 32 klientov a poskytuje 3 druhy pobytových sociálnych služieb, ako zariadenie pre seniorov, zariadenie opatrovateľskej služby a špecializované zariadenie. A k tomu ešte jednu ambulantnú službu, službu denného pobytu. Já mám jenom.